Ja to vnímam tak, že stred je vtedy, kedy žiješ to, čo aj vnútorne. Navonok žiješ to, čo aj vnútorne. Tak to poviem, hej? Že máš nejaký súlad proste medzi tým, čo si myslíš, čomu veríš a to, čo robíš. Čiže niečo ako vnútorná integrita alebo integrita Áno, človeka. dá sa to tak nazvať, áno. Ale pre mňa to je o tom, že keď si nútený robiť veci, s ktorými nesúhlasíš, tak nemôžeš byť vo svojom strede. Proste si vystredený, lebo si mimo toho, čo mu vlastne naozaj veríš. Hej, tam je nejaká diskrepancia, niečo, ideš proti sebe, proste toto. A častokrát my to až systémovo robíme, odrežeme sa od vlastných emócií, lebo myslíme si a cítime niečo jedno, žijeme niečo iné. To znamená, že ty musíš potlačiť tie pocity, pretože ti vlastne zabraňujú, aby si spravil to, čo akože si sa rozhodol. A to je vec rozhodnutia. My sa môžeme rozhodnúť nebyť vo svojom strede, nemať vnútornú integritu, ale ideme vlastne proti svojim nejakým častiam, ktoré s tým nesúhlasia a tie musíme potom potláčať. A z toho podľa mňa vzniká psychické problémy veľa. Ja si myslím, že veľa bohatých, ambicióznych ľudí, ktorí sa rozhodli pre takú cestu, tak musia potláčať niektoré svoje vnútorné hlasy.